alebo zajtra večer všetky komplet výsledky na internet, nebudeme to čítať, lebo už máte toho niektorí plné zuby. Ocenených by som potom poprosil, keď sa rozídeme, spoločnú fotky, lebo fakt treba pre sponzorov tie fotky a tak ďalej, aby nás pozorovali v budúcnosti. Hovoril som s chalanmi, tuším z Martina sú to, že celá tá partia, že sa odfotí, čo sú tu, že aby ste nezabudli, aby ste mali aj s trénermi fotku spoju. Som rád teda, že sa organizácia, že vás podporuje, alebo teda tí ľudia, ktorí sú s vami, že sa vám venujú a prišli ste sem také ďalky, takisto aj z Dolného Kubina, že dobre hovorím. A prejdeme teda k výsledkom, takže Palino ako hlavný rozhodca, nech sa ti páči, môže začať. Dobre, takže tretie miesto v kategórii dievčat, Dáška Strížová. Tému krmivu nech odnese to dievča. Druhé miesto, Ema Lipková. Tréner pije zase pivo, Karolínka, nezabúdaj, my ešte zase bude 2 týždne svedli. Ešte toto pre teba všetko, perfektný navíjačík, veci, dúfam, že tomu odnesieš. Až kategória U10, tretie miesto, Jakubček Jan. Koľká ty si na pretekoch? No vidíš to, keby si bol prvý, tak si prvý. No. Takže gratulujem, odnesieš to? Alebo prídeš na dva razy? Tak to ti zadal, neboj sa. A vieš na čo máš ten kýbel? Ujovi prednému guláš do toho nosiť. Druhé miesto, Alexander Blanárik. Gratulujem. A usmievaj sa, fotia nás. Pošleme máme do Talianska, že tuto je lepšie ako v Taliansku, že? No, kam sa rábi Taliani na nás? Tak si to odnes všetko, dobre. A ja si vidieť ďalšiu. Ja ti dám potom Facebooku adresu. Dobre, prvé miesto, Karolína Ferancová. Ten tréner sa... Jak je vidieť, že robí na pôdy váhu ten tréner, že to všetko má pod palcom tu. Gratulujem, Karolínka, dobre, potom fajne spoločne. Dobre, kategórie U15. Tretie miesto, Filip Sopu. Víš, ale mohol si byť prvý. Filip, tu to odpali na... Gratulujem. Gratulujem. A ja ti gratulujem. Dobre, to máš na frajerky sieťku. To máš na krviu. Dali potom spoločnú fotku, dobre, neuteč. Dobre, druhé miesto U15. Tomáš Culba. Tomáš, usmívaj sa. Kastrovakcii. A to vám môžem povedať, toto už je druhý pretek. Minulý rok to bolo na Matejovci, že Dáška Strižová chcela ísť domov a vyhrala preteky a ty si druhý a chcel si ísť domov. Alebo táto chcel ísť domov, že smedilo ho. Táta smedilo, no. Musí zadržať oné smedenie. Dobre, prvé miesto v kategórii U15. Dolnák Benjamín. Takže Dáška nechce nič povedať, nevie kto je kam patrí ešte. Ja Dáša teda by som zapretekal, myslím, že to môžem povedať za usporiateľov a za všetky ďakujem firme Mivardy.
že dobre to robáš, môžu vodiť častejšie, že môžu aj častejšie, ale nie, fakt myslím, že tento rok, že je to dobre, sme to predložili, mali ste takého majstrovstva Slovenska tréning, kde ste niektorý prvý raz, čo mi hovorili, že chytali na takej ťažkej vode, takže ste niečo podchytili. A teda chalanom povedz a teda všetkým, že teda že ďakujeme za to, že tie deti podporujú a myslím, že ten proces odma si to zaslúži, tá firma Vivaldi. Vám prajem príjemnú cestu domov a za dva týždne dúfam, že sa všetci uvidíme na Brony Cupe, doneste si spacáky, veľa peňazí na bufet. Spravíme ešte spoločnú fotku aj s tým banerom. To ideme robiť teraz. A vy ocenení, prosím vás, poďte túto spravíme spoločnú fotku a vám teda, a tí Martinčania, poďte spravíme na tú fotku tiež.